Milí priatelia, veľmi pozorne som si dnes vypočul tlačovku ministra hospodárstva k zvyšovaniu cien energií. A po jej zliadnutí sa už vôbec nečudujem, že Richard Sulík vtedy ušiel z mimoriadnej schôdze parlamentu, kde sa o tejto téme malo podrobne hovoriť. Vláda totiž nemá v rukách vôbec nič. Žiaden nápad, žiadne riešenie, žiadne pripravené kompenzácie pre ľudí. A jediný odkaz pána Sulíka dnes bol: zvyšovanie cien energií nie je problém a ľudia to vraj nejako zvládnu. Toto im hovorí človek, ktorý trávi dovolenky v Dubaji a ktorý žije úplne inom svete ako väčšina ľudí na Slovensku. Pre neho to samozrejme problémom nie je. On ani jemu podobný nikdy nepochopia fakt, že ľudia na Slovensku majú z rastúcich cien reálny strach. A na rozdiel od mnohých bohatých ľudí, pre nich môže byť zvýšenie cien energií zásadnou ranou do ich rodinného rozpočtu. A preto už dnes mnohí hľadajú zastaralé a neekologické spôsoby vykurovania, ktorými chcú prežiť túto zimu. A preto doteraz firmy stále volajú na Slovensku o pomoc. Priatelia, keď bolo treba spraviť z Daniela Lipšica neobmedzeného inkvizítora a jednoduchšie zatýkať, za jeden deň dala vláda dokopy špeciálnu komisiu, ktorá do týždňa doslova vyplula 17 zmien v zákonoch. Keď ide o skutočné problémy ľudí, nestojí im to ani za najmenšiu pozornosť. Toto je skutočný obraz tejto neschopnej vládnej koalície, ktorá na ľudí žiaľ zvysoka kašľa. Preto pánom Sulíkovi a Matovičovi pripomínam, že Hlas prišiel s konkrétnym riešením. Znížme DPH na elektrinu, plyn, teplo a teplú vodu dočasne na 5% a výrazne tým zmiernime, možno až zastavíme prudký rast cien energií. Ako pri mnohých iných našich návrhoch v prospech ľudí, ani pri tomto nie je žiadneho dôvodu na jeho odmietnutie, okrem politiky. Preto znova vyzývam vládnu koalíciu. Venujte sa tomu, čo je dôležité, riešte naozajstné problémy Slovenska, nie len vaše vzájomné spory a jednoduchšie zatýkanie. Prijmite náš návrh na nižšiu DPH pre energie, ktorý je už dnes v parlamente, a reálne tak pomôžete ľuďom na Slovensku.